Dneska som započal novú sériu a to je Minecraft Survival. Ak chcete vedieť, ako to dopadlo, pozerajte video až do konca. Takže spavnili sme sa tu v Birch lese. Ideme najprv pozrieť okolie, že či to tu vyzerá nejak v pohode. Ale dúfam, že to nie je ostrov, pretože to by bolo blbé. Máme tu vodu a tam je ďalšia plošina, takže nie je to až také zlé, ako som čakal. Naťažíme si drevo. Takže mám taký plán, že si vytvorím loďku a pôjdem na oceán sa pozrieť, že či náhodou tam nie je nejaká potopená loď alebo niečo také. A potopené mesto, nice, tam sa môžeme pozrieť. Musím to urobiť iba veľmi rýchlo. Ani ma ten šuhaj netrafil. Oh shit. OK, to sa absolútne neoplatilo. Zdrhaj. Nice. Máme jeden emerald, jeden fishing rod. Nice, kámo. Máme potopenú loď. Toto je myslím, že tá s 3 šestkami. Takže ak sa nemýlim, budú tam 3 šestky a dúfam, že budú v nich. OK, ale to sa hodí. Druhá bude tu. Oh shit, nice. A tretia by mala byť sem. Ale musím sa ísť nadýchať, lebo skapem. Počkaj, vpredu alebo vzadu býva? Neviem, vyskúšam tu a potom uvidíme. Poď nič. Skapem nič. Dobre, idem si vykraftiť sekeru, z toho pôjde predsa len troška rýchlejšie. A ak sa pýtate, že kedy vyjde zase nové video, tak musím povedať, že neviem. Ale pripravujem jedno veľké, fakt veľké. Nebude to z Minecraftu, popravde nebude to z žiadnej hry. Bude to také náučné video v inom zozname. Hore. Nejdem spoilovať, o čom to bude, to uvidíte. Ak sa posnažím a budem na tom pilne pracovať každý deň, niekoľko hodín denne, no tak o mesiac by to mohlo ísť. Kopeme jamu. Kopeme jamu. 私の名はキライ押影。年齢33歳。 Uveď, ale už. Nebude to vzadu preslet, naozaj. Alebo som iba retardovaný a sú tu iba 2 čestky. Počkaj. Túto som vybral. Či sakra toto? What the fuck? Dobre, boli tam 3 šestky, ja som iba retardovaný. A ďalšie zničené mesto. Mending. Oh shit, tak ja mám riadne šťastie. OK, ideme po sugarcane a potom by som už začal stavať taký dom. Ale dopredu upozorňujem, že nie som builder, takže ak postavím niečo takéto, alebo niečo takéto, tak fakt sorry. A vlastne ešte nejdeme stavať, ešte som toto zabudol, a to je blízko. To je pohoda. Toto bude na east a east south. Nie to náhodou presne úplne naopak. Aha, zničený portál. Tak tam sa najprv zastavíme, potom pôjdeme po voklad. OK. Všetko okrem toho chestplate jedného je celkom super. Oh shit, OK. Na seba si to nebudem dávať, lebo to zbytočne bude strácať durabilitu, ale zoberiem si to do nedru napríklad. OK, ideme hľadať poklad, plus ideme hľadať miesto, kde si postaviť dom. Tuto sa mi to moc nevidí, ani moc dreva tu není, takže nemám z čoho stavať. Chcel by som nájsť asi najlepšie nejaký spruce biome, lebo spruce drevo je najkrajšie, podľa mňa. OK, kde sme? No, nevyzerá dobre, ani trochu. No jasné, ja idem druhým smerom, ja som to tak vedel. OK, čiže musím ísť tu, ale už pešo, lebo sa to nedá loďkou ísť. Tak prvá noc asi bude bez spánku a už tam vidím jedného skeletona. A toto je celkom fajn drevo, ale tu bude veľa mobov. A nemám veľa jedla, čo je na nič. Keď toto môžem urobiť tak maximálne, ale to je tak všetko. Už odkrývame proste mapu. OK, tu si už položíme loďku a poklad by mal byť niekde týmto smerom. Typujem možno na tom pobreží, ale nie som si istý. Nie, na tom nie. Že by? To je na nejakom väčšom ostrove, mi tu ukazuje, na takom, hej, toto bude on. Nice. Ale to, že tu je veľa mobov, tu nájsť moc nie. No poď. Keď vo vode som silnejší. Hop. Boom, nice. OK. To sa mi snad zdá. Poď sem. OK, a chcel by som nájsť ten poklad bez toho, aniž by som niekoho triggeroval.
proste nasral. Minimálne tých skeletonov nie. Ale chcem si vykraftiť sekeru. Poďte. OK, speedrun. OK, tak nie speedrun. Tak ja počkám na ďalší deň a potom to pôjdeme nájsť, lebo teraz ma zabijú. Tak už je vidno. Takže ideme si po poklad. Nice. Takže hľadáme poklad. Mal by byť presne tu. Nice. Takže posledný task je nájsť miesto na bývanie a začať stavať. Nechcem si to moc stavať na pieskovej podloží proste, lebo neviem, nepáči sa mi to moc. A tu v tomto lese zase býva veľa mobov cez noc, takže to tiež nie je dobré. A čo tam máme? Potopený portál. OK, nič moc, dá sa. Mending, oh shit, to je dobré. Tu do tohto lesa by som aj išiel, ale to drevo sa mi moc nepáči. Takže ideálne nájsť nejaký spruce les, alebo nejaký plains proste. Aha, tu ho máme. A tu máme veľkú horu. OK, nechcem moc bývať v lese, ale môžeme si ten dom kľudne dať aj sem vedľa niekde. Hlavne je teraz naťažiť to drevo, aby som ho potom už mal do zásoby. A ešte som zabudol na jednu vec, a to síce potrebujeme kamenné nástroje. Takže krafťák, čestka, tyčky, krompáč. OK, takže máme kameň a ideme si vytvoriť nástroje. Tieto 3 zatiaľ stačia a ideme ťažiť. OK, takže stack a 23 by mohlo stačiť zatiaľ na takú základnú bejsku a pustíme sa do čistenia tohto. Piesok sa bude hodiť aj na okná, takže to je nice. Aj keď som nechcel bývať na pieskovom podloží, lebo to podľa mňa vyzerá hnusne, tak tu robím výnimku, pretože toto není čisto pieskové, ale máme tu aj gras a tak. A keď už mi to tak bude vadiť... Dobre, keď už mi to tak bude vadiť, no tak môžem kľudne ten piesok nahradiť tou trávou alebo tou hlinou. No. To by šlo. Toto si necháme a toto všetko premeníme na normálne plenky a môžeme to začať vyplňovať. Zatiaľ podľa mňa pohoda. Teraz tu dáme takto plenky a toto všetko spojíme. A perfektne to vyšlo. A strecha zatiaľ bude iba taká placka, to teraz netreba nejak riešiť, aj tak to nebude zvonka vidno. A nakoniec dvere. Podlahu a takéto veci doriešim už potom, aj tie detaily, napríklad tu by ešte mohli byť trapdóry, tlačítka, tu by mohlo byť listie napríklad, alebo tak ešte. To už potom doriešim. Dobre, veci mám prenesené, mám tu crafting, postel získame na budúce a ja som spokojný. Takže, ak sa vám toto video páčilo, určite nezabudnite zanechať like, odber a vidíme sa na budúce. Čauko.